Čaute ľudia! Tu je Dragon RP pri Minecrafte na serveri a vítam vás tu aj so mňou Darkness TV. Vlastne je tu s vami Darkness TV. A vítam vás tu s vami, so mnou. Teraz sme na Skivars, no počkám, ideme. Sa volá Craftmania, IPčka. Tu máte môj skin zatiaľ. IPčku vám napíšeme, ale možno... Tak ideme, kde si? Tu si. IPčku 93.91. Nie, to bude v popise, to bude PDL. Tak tu má je skin, jo. Ideme. To za skoro si kúpim. A tam, že budeš mať zelené veci, to už môžeme robiť, toto je zadarmo. Čo? Čo zadarmo toto? Klasik. Tu mám tie veci, idem brať ja. Tieto veci berem všechno. A ty si tu ináč. Ideme dole. Čože žiadna trúla, no to chodí, kde si. A čo? Našou úlohou je kopať tie veci. Jaj. No. Tak ja si ako vždycky na začiatku vykopeme. Môže jeden z obsidianou. Čo je toto? VIP. A tu kúpuješ VIP. Skyblock. A tu sú aj servery, že na čo? Výhody a tak si daj prístup k všem hitom. Ďalej teleport. Čo tu? To je toto survival. To hrám prvý. Priateľe, nie? A nedalo! By, tu, chodíš a toto je čo? Skyward score. Aha, ja mám -1. Sa kúpim na svoje score, to je to posledné. Ja viem. Nebo, teraz nevyhrať. Tak si dám začiatočníka. Ja idem skúsim inčie hry. Ja nemám skore na tohto kita. To má -0, on stojí 0. Aha, veď tu mám rovno tie veci. A čo? A také sú kolo. Survival. Není to také isté. Darkness, není to také isté kolo. Aha, vanila na 1.8.6. Vanila. No na 1.8. Prison. Vyzerá to zaujímavé. Poďa ti, tak to ti vlastne neviem. Kde? To je prísun. Počkaj, ale tak najprv sa kúkni, čo tam robíš. Čo, ale ja tu vidím takých rytierov. A je tam taká baba. No tak ju zabij. A česká. Hej, ale je pri ňom aj nejaký kluk, či čo to je. To je trápne, že sú spolu na videu, ako keby spolu chodili. Je to tak. Ale fakt, taktorý chlapeče tam písal, neboj, ochránim ťa, a pritom biem lúkom vystrelená môj kokos. Ty kokos, ostrosť EU, a toto sekera, ostrosť X, kokos, lopata, efektívnosť 12, nezničiteľnosť, enchant level 20, super veci. A šťastie, Darkness, víš čo tu jeden robil? Bol celom železnom a mal ako železné veci a jabka. Liezol, som mu podkopal a zomrel. A dúfam, že či som za to čo dostal. Kde som ja? A takže
Čo mám na Ty vole. Čo? Už sa trochu dosníval. No. Jaj, Za čo ťa platím? toto viem, čo je prísom. Alebo čo? No, tu na kopeš. Presne. Aspoň fly to môže. Fly a ty sa musíš od A až po Z dostať také mať skóre, rank a za to, keď skončíš, získaš strašne veľa money. Čo musíš? Shield. Čo? Čo musíš? Kopať. Kopen. Dal si rank, mám 0,6%. Musím kopať. Mojou úlohou je Ne. tvoriť veci a za to získavam rank a za rank money. A za monej? Za money. Čo za money? Dobre, si môžeš nesúplne. kupovať? Takže prísom Určite som všetko pochopil. Beta Games, offline. Ani Hilation idem skúsiť. Aha, tak nič. To je shop, Skyward Sword, Bed Wars. Čo je? Tým. Pýtam sa, či ideme tým. Čo to robím, ti povedz? Aha. Dávaj, zbieraj tie veci. Ale však ja mám kreatív. Bed Wars sa to zúžila. Ja by som si radšej dal na mojom mieste. Ja si vyhľadám to. Ja ich čo tu mám zaňať? Čo mám robiť? Ja som taký bezec. Blue a yellow. A je 22. Futuro. No jasné, 46 minút na to mám. Ne. Úplne. Áno, no. Čo je to? To je Bed Wars. Ale nedá tiež. Čo sa nebude dať? Aha, Všetko. Aha, celé. Na mne to laglo. Ale mám za to také skore. No, -2 to je mám. Dobre. Lobby. Kde mám ísť? Ja zatiaľ, ty čo si Ja strúhnem. Čo si Dobre. Darkness, na čo ideme? Ale neviem, ja skúšam veci. Toto offline, viem čo Počkaj. je toto. Počkaj, čo je tímová hra? Tímová hra. Znič nepriateľi Nexus, drivnes on tebe a vyhraj. Ľudský blok. Rozbiješ to a nevíš, co ti z toho vypadne, je to jednou o 6. Ľudský blok z vás. No tak ideme, ne? Poď! Tímová, ja si chce dať do skupín. Bed Wars, hra veľmi podobná Anilatia 4 týmy, 4 posiale, 1 víťaz. Skúsim dať. Ja by som si dal ukážky na koľko je tam hráč. Neviem. Ľudský. Vidím, čo bolo. Veľmi veľa. Fakt veľa je. Jo. Vieš, koľko je tu hráčov? Sa uistí. Ja kreatív. To je bolo hneď jasný. To je moje. Pozor, aha. Cool Gear, Lucas, LP, Creeper Bus. Darkness, čo si to hrá? Čo musíš kácať po a pozrieť, či čo? To bolo toto. Prison taký. A podaj tým na Prison. Počkaj, stále prečítam. Legendárny server prvý v CZSK. Uchop krumpáč a ukáž svetu, že byla chyba
Ty tam pustiť. OK, lebo ty to máš zničiť. Super, ja už bežím. Dobre, ideme na to. Dobre, a čo mám kacať? Čo, nemám. A ty čo kaceš? Ja neviem ani čo mám kacať. Napíš Bart A. A uvidíš. Na čo budem písať Bart A? Bart A. Kámo, toto bude žužo! Paráda. Žužo, to také. Asi iba rúbeš. To veď rúbeš. Aj! Dobre, poď na inú hru. Lebo ty musíš všetko vykopať a potom... A čo som Indián? Poď na... Poďme si rúbať. Ja som rád splík, čo je... Ide na Skywars. Poď na Skywars. A nechcel by si takto Aký Tak počkaj. napríklad. Čakám ťa tu. Aspoň také súťaže, že teraz bol. Dávaj, skáč. To bolo na tamto. Cerus! To bolo na tamto serveri. Čo si ja môžem kúpiť? Prázdna trúla. Poďme žalovať, že mi dávajú prázdnu trúlu. Tak rýchlo žaluj. Jaký máš ešte? Aha. Pozrite. Pri mne je babka. Či baba. Baba. Nemá ho rozličiť. Ale tak. Povie mi nejde. Hop. Nie mi jedno. Tak ako vždycky ideme hore? Dobre. Idem na trúlu. Chcete, aby som žaloval? Neplať. Ja to nemám. Počkaj, ešte sa nebol vnúka. Ja tu mám trúlu! A šupacké veci. Žalovať, že druhý majú vzácnosti a ja mám šupacké veci. Si mal vidieť, jak som tú babu z koli. Ale sa na mňa Ani nepozerala. sa nekúkaj, čo mám. Kožu z krávy. Jo, mám 1% skora. Kámo, ja čím budem bojovať? S lopatou, hej? Lopata, najlepšia vec. Splendiano. Dobre, ja si počkám. Pokým to, pôjde ku mne. Ja sa ťa Sa ťa rozpínam. skočím do hry. Jau. Počkaj, tam je to. Ja by som to mohol skúsiť. Do stredu. Ako páni, tam sú oni s diamantami, ty kokos. Ne, Čo len viem. že mám tú lopatku. Skoro môžem ďakovať. A aj to fungovalo, čo? To sa na to šúpa. Hej ty, čo keby si mi tak pomohol? Zasadím. Ne. Ups, idem si podať. Taký medvedík. Čau. Macko. Ne, ja fakt. Kaktusák. Jak to taký riadny môžem byť? Taký. Šupácké veci. To čo? To... Ja si zapíšem, že to je vec blbosti 2. Obsidian. Nič nehovor. Veď ja mám určite už minus 50. Kámo, teraz vám každé mám... Zdá sa mi to, že je to ten skin, ktorý má bazda. Čo? Nie. To je tak dobrý. Nie, to je tak dobrý. Aj neviem. Nie, jeden kamarát taký rytier má tu. Nie. Som ho poznal z jedného servera, ale neviem to.
Počkajte. Čakaj, Zaneprávanú ja im dám. Robíte. Aha. Toto mám zadarmo. ty kam máš? Podal by si mi také bloky? O to čo je? Nebo sa ako k tebe dostať, ako ťa nemám zabrať. Ak by si nemal ketať, ale sa pozrieť, že čo mám za vec. Potom by si mi mal začať. To čo je? Ale tam zaskočím. Jop. Monster +1, že konečne. Parádne. Survival? Ne. Teraz hviezdím. Mám mu konečne dať takú diamantovú vec. Pánko, ako som nenájde sa. No, nájdeš všade. Elixír zdravia, paráda, to sa mi bude hodiť. To budem zachytiť. TNTčka! No počkaj, blok, ty kokos. Tu idem. Sa mi nechcem veriť. Ma zabije. Debil. Čo si dovolil, kamo? Teraz sypne. A teraz som... Aha. Poďa tento server. A nenadlo. Ty starček. Kámo. Aha. Válečník, Archer, a ja si tu vyberám. Čo? Čo hráš? Čo hráš? Ja som si vybral Warrior, že no my sme, toto je náš Nexus. A my bojujeme proti druhým Nexus. Tu si vyberáš tým a tu si vyberáš, že kto chceš byť. Aha. A som chcel byť zelený. Tým, ktorý si vybral je plný. A červený, red. No už radši, čo? No potom pôjdeme spolu. A to je náš. Útočí sa v bote. Kamo, jaký face spravím? Hľadičite veci a kopete. To je ako tam tá hra. Aha, to je Váňa. Ideme na to. Čo ja viem. No teraz mám dôležitejšiu vec. Kamo, ja tu nemám trúlu. Iba naša. Ale to je iba náš. Jaj, už chápem. Smaragdy, super. -4. Je mi ne. Teraz môžem zabíjať priamo. Kde tu je aspoň -10? Ja mám diamant. Krásne. Fakt. Jeden diamant si vykopím aj sám. A hlava sa utopí. No teraz najrýchlejší spôsob, ako sa dostaviť na video. A idem
pomaličku. Počkaj, tady už jsem. Hop! Ej, luk! Ne, to jde cez. Cicho, a zile. Če. Cigáň. Ha? Problém? Ja neviem ani kde mám to je prvýkrát, tak povedz mi aspoň tak si čo mám mať. Ale toto je náš Nexus. OK. Ako mám ísť? Ach, jaj! Máme jednu vec. Na nedajú. Ale Ty jsi asi v cudzom Nexuse. nie, to je náš vec. To je podredovaný. A vidíš? Ale tam je taký hráč. Bože, čo som urobil? Aha, my teraz ničíme veci a máme získavať naše. Ale vy im máte ničiť. Nie. Vy si proti sebe ničíte spawny, trávniky, všetko. Ešte nie. Čo? Teraz zbierame veci. No teraz mi to niečo. Úplne. Chudok. Keď uvidíte. To bude asi 20 minút. A ten jest. Jo, To už sa hrá. ja som si dal všechny. Aha, hej. Ako si vedel? Čo ja? Kto? No zabil. Kto? Idem bojovať. Tu je iba železo. Ach, kurva! No tak to sa nedá získať skôr, no 4. Ja sa držím na tej štvorke. Ja Mám viem, gru- ja si ho žijem. Bože, že máme železo. Kámo, daj mi. Aha, vlastne aj. Ešte hráte tie Nexusy? Chomna, keď zabili, tak to stále žije. Neviem, až dokým si niekto až dokým Nie, aha, Green Nexus. 74. čo? No neviem. To voda. To sú asi životy. Niečo také. Ja, keby som hral s tebou, kopať. teda musíme hrať s tými. Si mi to nemohol povedať skôr? Aha, ja si idem dať železné veci. Tu je tu aj diamantové. Keby sa dalo.
Naši, to je dobrý server a ja som takto vykopal a hneď sa povadajú. Sranda. A znova šupacké veci. Ja na vás Teraz. Na čo? Frontbáč. To je až tak ďaleko. Lopata ešte. Vlastne je tam taká druhá. Čau. Vykopal som veci. Ale nemáme kameru. Môžem, hej, kopať. No to sa nám aj konečne je taká účta u mne. Ja musím tam hore tie. Kámo, nedočiahne. No. Žiadna dobrá vec tu nie, čo? Sranda. Každý bojuje jediný sám. Lebo ja sluha. Už len ja si jednu. Tam. Dávaj. Ja to mi zajebal. No ja ulož. Oni hráme. Voľa sa zalepí. OK, som ho zabil. Teraz komu vlastne pomáhame? Lebo oni nám hľadajú tie blbosti. No a... Dosahol 5 kill strajk. Aha, už to uchápem. Ne, nemá šipy, kurní. To je náhodou. No. A modrá. Veď ale no. Aj s blbými ladmi. Kedy ešte hráte? Čo ja viem, ale tam máš čas. Čo ja viem. Hej, jo. Kde majú Prečo hrá za modrých? Ja hrám s čiernym. To veď ale Váš už je mŕtvý. Váš teraz mi to dal. No. Čo? Môžem znova ísť. Daj si kopač. Daj všetko. Odem ti dám. Až buď operatívny. Kopač je taký. Vybrali civil. A pochybím, že to bude Máš civil, ja.
A čo nebude písať? Počkaj, veď ja za chvíľu idem na tento kolo. Tam je stred. Tam server neprisúva. Oh no. Dobre, idem na tú vec. Nie, hrajú na môj. Čo je to? Pôjdem inde. Čo je tu? Čo je? Uá! Aha. Je to ísť brzo. Ako sa mám odhlásiť? Idem na Bedwars. Lobby. Ja idem na Bedwars. Dobre, poď. Tu je 2 zráčov. Kde si? Kde si? Aha, však ja si stávam veci. Môžem stávať. Kde? Kde je ten môj bože? A ty si aká farba? Vyzerá žena. Čo si mám? Tam blue, ne? Nie, oni teraz hrajú tu. Aj, tá na lobby. Ako sa odhlasuje vlastne? Lobby. Ukáž ten Bedwars. Ale mne nejde lobby. Kde si? Sunfire. Čo je? Čo je Sunfire? Veď, no ako sa vám dá odhlasiť? Ja iba napíšem lobby. Máme sa na to. Prečo ma hra neznášaš? Teda ani ja teba nebudem mať rád. Dobre, tak radšej mi nekúpi. Ktorý som? Ne, Ale ne, počkaj. to bolo. Dobre, som späť. No, Čo Ideme robíš? Dream Team. Poď aj ty. Čo je? Bedwars. Budeme hrať za A ako mám hrať? Čo to má? Čo mám spraviť? Chod tam. Chod tu. Vlastne tam. Server 1. Ja som aký? Dej druhý, ja som tu. Ja idem za blue. Ach, tak choď. Musí nás byť 16. No hneď. A ty si akom? No blue. Blue? Dobre. Už je nás 3, tu sú 2, tu je 0 a 1. A čo budeme robiť vlastne? No, my sme, to je ako, čo je? Čo je tamto? Čo? Opustiteľ. Som mudrejší. No, takže zatiaľ budeme tu čakať. Čudne na stromy ako raz. Au, Bedwars. Čo je to počuť? Pochybujem, že tam pôjde. Iba ty to čakačujú. Ostal my iba sme červení, oni sú no, modrí, oni sú červení, tak počkáme. Počkaj. Opustite ľudia. Ideme! Tu je boží. Poďme tam, kde je aspoň viaci. 12 je tu iba. Tak poď na to. A tu je 13 zo 16. Joch. Kde je 13 a 16? Ale táto už probíha. Tá už probíha. Tá, ktorá neprobíha.
Tu sú dvaja. Champion. Poď na toto. to Tu je iba Spike. Kde? Napríklad. Vydal tu máš napísané a pobíha. Tady sa hra. Je tu. Teda poď tam, kde boli dvaja a už nás to bude ako viac. Som tu. Ideálne, že budú zase všetci. Počkaj, vedie iba 4 ľudí. Blue je, nás je iba 3. Jeden yellow. Ktorý je ten? Nie, už 2. Nie, ja to je green. Tak 4 a je už blue. OK, to máme. Dávaj yellow. Je ich 3, ty kokos. Aj green, aj red. Hurá. To je kurva vlastne. Tak sa ja tam doskočím, ja som musím do... A yellow, blue, 4. A čo robíme vlastne? Hrá sa. Ide sa. No. A čo robíme? Zbieraj veci a budeme chodiť do iných. Zbierame veci. Napríklad kopieme veci. Aha. Čo je za hra? Choď na tie bloky železné. Kde? Tam a jeden tam stojí. Tam dávajú veci. Dávaj, bože, my to teraz nevidíme. Čo som dostal? Zabovosť. To má má. Daj to vidíš. Co robiť bloky a dá. Ideš. A čo robím? No čakaj na to bude. Ja musím stačiť človeku z žobra. Ešte. Sa vypnúť. Vrácam vekam jelou od sebe. Dobro, odiď, prosím. Na chvíľu. Tie. A ja som zase tam mali železo. Nie, to sú strany veci. Kde to je? Odkiaľ sú to tie veci? To od tohto a brnenie, ochranné. To kde je? A meče. A to si, tu na ty robíš kompáte. Kde? A to čo si napísal? Čo? Ja nič to, chod tu na go podávať s týmto bukcom. 10 gold. A odkiaľ získavam goldy? A to je bronz, iron, to je bronz. Ja potrebujem goldy. No ty choď už. Prečo? Lebo ty už máš dosť obchodovať s ním. Choď s ním obchodovať. Hej, ty villager. No. Čo mám spraviť? No, Daj na obchoduj. Čo? Daj na ňu. Obchoduj a brnenie. Kupuješ a 10 goldov. Máš. A čo sú tie goldy? 7 aj, nie goldy. Čo ja viem. To je bronz, toto je iron, tak neviem. No, a ja sa tu zabijem. Skúsim mať 6 stack. Kupuj za... No, To sú za bronzy. no to je... Skúsim mať stack, že budeme aspoň gold. Tak musíš tam dlhšie byť. Vlastne chyba. Zahrať. Irony. Tak, Ešte mi daj meč. a za irony tieto veci, ochrana 3. Tak čo si sa? Koľko sa je? Tak meče. Poty. 3 goldy, 7 iron, 1 iron. A my ako proti sebe bojujeme, však? Čo? Pusty, to bolo železo. Ja, ty kokos, bože, prestaň, lebo ja... Zagodím. Good. Jedlo. Jeden bronz.
Tak jedno, kde povedal. Ja to je sranda hrať. A bloky ty kupuješ. Za jeden bronz kupujem bloky. Počkaj, že nie... ten tečkár to bude. A popíte, to je veci. Iron, okamžite. Za čo kupuješ jedlo? Za tam je to za bronz. Štíp. Tak ja mám dosť bronz. Ok, a už mám veci. Nepadni! Ja si chcem urobiť než, ale tento... Aha, vlastne môžem. Ako, ja potrebujem... Tak ja si dám 7 tých blbostí. 7 Čo tu robíš, ty hajzel? Čo mi tu nastrčuješ? Na čo mám vlastne Vypal! Ale začalo si skálu robiť. Ani neviem. Ale... Kde sú tie goldy posty? Blue a yellow sú preč. Super. Aha, jediná to... Počkaj. Rýchlo dávate. Joj, dáš mi? Nesmie mi náhodou blue. Čo? Blue nesmie mi. My sme blue. A prečo my tam máme kružík? Neviem. Čo, nie sú proti nám? A z nás, nie, z nás, ktoré ideš ty asi. Dávaj železo. Ja tak ako keby sme my nie v plnom počte, ako sme mali byť. Ha, my nechcem. Ale tak Zlaté asi tak, ktorých zabijú napríklad náš blue jedného možno zabijú. Tak odišiel. Aj z jelou. Však z jelou vidím. Ale ja chcem železo. Ja potrebujem 7 aspoň železo. Na čo? Daj mi. Raz, dva, tri. Ja mám tiež 7. Hej, tu stojí taký meč. Petok. 8 skrývaš. A odrazený by bol najlepší. Ok, mám. Útok. A to je aká sranda, rád. Poďme, že už ideme ich zabíjať. Dobre, poď! Sú ľudové. Aha, tu pekne aha. No jo, tam sú doktori, ideme na nich. Mám zhodu. Super. Som ani nevedel. Poviem, čo som mal urobiť. Hráme, ale bez veci. No ale už Nie, sme kreatív už. Ok, tak ja mu hodím diamanty. Hej, dobre. Dobre, lobby, poď na iný, kde sa ešte nehrá. Ale sranda je takto hrať. Čakaj. Sranda, ja by som sa obetoval, keby teda... Probíha. Si robíte srandu, že všetko probíha. Sú tu iné servery. Hej, tu sú tu ešte. Lobby. Teraz. To je milión. Dobre. Poďme tu na. Je poďme tento, kde sme boli. Ten server error. Tu, kde sme boli, chcem vidieť, kto vyhrá. Ja, ale oni ťa ako nevidia. No, oni ti Ty nevidia. smrad. Poď sem. Ty to nezabudí. Dobre. To sú red. My z vás sa si len skryli. My namierime snajperku. Tu sme my boli. Jo, namierime na nich snajperku. Aby sme ich zabili. Čo na to chcel? Jaj. Bež, Tu prídi. sme boli my, nie? Kde? Hej, tu sme boli. A kde je zmizol taký čuráky? To neviem. Takže... Antilota. Ukáž, ja idem na anti... Čiže to je témová hra. Martin. Čo je? Darkness. Idem si dať zlato a idem od toho kúpiť tie veci. Poď tu. Čo to je tá hra? Kde si? Ja, to sú tí Nexusy. Tá plná Nexusy. A aký som ja? Znova červený, ja som strpný. A čo som... Počkaj, kde to je? To je...
Také anihilation, či čo to Hej. je. Nexus. Nič nepriateľné. Hej. Okidoki. Takže 17 z 75. A čo mám spraviť? Čo? Ako? Čo skoro? A keď už som tu. Tento vyber, lebo tu je moc hráčov a tam ešte sa probíha, tam už ide skončiť, aha. Už idú bojovať. Ja neviem, za koho hrám. Ne. Ja ešte nie som ani raz No volený. daj aj také druhé veci. Na akom si Nexuse? Idem do modrého. Jo. Alebo to je jedno, Dragon, aha, Bad Wars. Yes. Ja už mám asi nový. Jo, tak idem. Vydal to hráči plnú počet, ty sa iba pridávaš a pomáhaš im. Kde to je? A koľko je ich, ty kokos, milión. Dávaj rýchlo, idem byť 4. Si na blue? Hej. Dobre, je na 4. Aha. Čiže nás je plné. A ich je 3. Všetci sa pripočia, lebo každý Ocíti svoju bolesť. s tým, že hodíme do vody. Kúpkaj sa. Hej, budem sa kúpiť. Presne to, aby som si neotepil zoberú súdkami. No čo? Aby som sa neotepil. Ty sa utopíš aj s ním. Tak vonko. Počkaj, blue je 4, yellow je 2. Kam poďme za yellow rýchlo. Ale ja neviem moc dlho to. Dávaj, ver. Tu je to. No ja mám železo. Jo, som tu bol prvý, takže všetko ide mne. Nie, však ten chod neobchodí, nech sa tam blíži. Však ja mám čas. A zatiaľ sa idem prechávať. Kúkni, kde je shop zatiaľ. Takže tu má nebede vás. Ja viem, že kto si za sprostosť. Aha, odrazenie 8 bronz. Toto si kúp aj. S ním budeš odrážať. Čo ty jak čumíme na teba, jak si to užívaš. Dobre, stačilo ti to. Nie, ja som 7. Dobre, tak držím prvý. No, tam je naša posteľ. Oni ako keď nám prídu k nám, urobia toto, tak sme mŕtvi ako. Či ako? No, no presne tak. To ich hneď vyrazíš, alebo ich normálne zabiješ. Bronz. No, ich zabiješ a potom už im vieš čo robíš. Zubatý je tok. Helm. Ich zabiješ a už výbos. Však to bolo zeš o postele. Jeden Ale iron, jeden má držák. 3 irony. Dobre, zatiaľ nestačí. Tak poď. Počkaj, jedno si kúpiť. Jídlo máme. Ja, jedno nie. Daj mi, Martin, tie 3 železa. Chcem si kúpiť veci. Viem čo, jedine vie, on povie. What for? Čo mi píšu, to sú to Češi. Ja dám skoro neviem. Jo, 7. Uhu. Hentová. Dávaj, môžeme otočiť, ja už idem točiť. Ja mám ochrana 3. Ja som si dal aj odrazenie. Počkaj, čo tu je najhlavnejšie? Tu je to tak najhlavnejšie, sú také na nič. A medzi mečmi je... Nemám ani čo, toto. Ešte 7 ironov potrebujem.
To sa to úplne. Hej, Ne, veď ale oni ťa zabijú. Nemôžem ťa stratiť. Ale po tebe. dobre, ale ten modrý ho vôbec nezabije. Si bez veci, kamarád. Vlastne, hej, vlastne. Čo? A čo robíš? No, žije. Ja musím byť kreatív. Lebo oni nám musia zničiť celý klub, zničiť kostiel. Nie, tu nás iba takéto blížnosti robiť. Oni teraz... Čo keby sme rýchlo sa zdrhli a zničili im? Choď rýchlo zdrhnúť zatiaľ. No tak. Skús ako rýchlo sa zdrhnúť a rýchlo sa... Preto sme tam mali krížik, že už sme že už nás zabili, stačilo nás iba zabiť. Nás byť. Veď zdrhaj. A to bol tvoj. Ja viem, skúšal si to vlastne zabiť. Potom. Určite kúkaj po mne, ak bežím. Chodem. Nerúb múdry. Sproste. Bežíme na druhú stranu. Meče. Už mám aj ten meč. A železo. Si na území. Nie. Tak chod na to územie. To je dobré, ja si to dať veci. Tu máš. Poď ku mne. Bol, čo máš? Čo? Zaletiť? Meč si na tento. Potom si... Aj nie, zacni. Ja už idem. Tu zacnul by som si radšej vezmel. No, asi. Nice. Si ťa položím. No tak ja najprv Chod zdrhnúť. Skús, sa neboj. Čo asi bolo? Veď sa nedáš. Ale odkiaľ oni majú tie goldy? Kde som? Neviem, a skús ty. Kto je tak? Podkop ho. On mne bránil. On mne pekne bránil istým. Ma chcel. Ale neviem, on je s nami či proti? Nie, radšej nie. No. Ideš vyčkať? Som zvedal, čo by získal ten víťaz. A mi to... Lagne. Mne on dal jeden gold. To. Kde som? Dávaj na ňa pozor. Počkaj, že ja si dám veci. Ja mne to laguje. A ak mi to lagne, tak bez mňa... Dám sa. Bravo. Pozeraj sa na mňa! Čo ja viem, kde si ty kokos? A som mŕtvý. No pekne. Nie si. Som. To ti ďakujem pekne, ty. Ja sa tam pozriem, že kde kupujú. Tu odkiaľ máš ten gold? On nevie. No tak pekne mi aj daj. Kvôli tebe som stratil všetko.
Čo je? Za zabitie. Čo ja neviem, ako si je zabitie. Ne, utočil som. Ty musíš si vyrobiť, lebo oni si kockami zamurujú, aby sme nemohli ísť tam. A my sme si tiež ako zamurovali. Počkaj, stačí ísť tam klumpačom, nie? No poďme tam klumpačom, či sa to ukáže. Čo máš? Neviem. Klumpač. To je bronz. No to pôjde celá rýchlosť. Ja tam vidím trošku také žitka. Do strieľa. Aha. Bacha! Ide! Tu na jeden. A druhý! Žiadne tak. A to boli dva žltí, takže teraz oni sú oslabé. Ale on nechce ma niekde vyťahnuť, sa obetovať. Aha, ne. OK, tak ja. Tak, pochovajte môj meč. Bože, som môžu vybaviť. To byť zachránca. Ne. Skúšal som. Ostro street za 7 iron, hneď zbieram. Počkaj. Mám Iba jeden iron. Tak tu máš. Už mám. Ja tu budem tak povedať. Ochrana. Tak. Jedno. A my dva zautočíme na žltých. Tým odpútaš pozornosť a ja ich zabijem. Akože si poď na mňa. No. Dobre, tak je tu aj náš malý Samko. Samko, čau. Ale Napadal. A tu si zapni. Ja viem, chytať sa cez video. presne tak. Pozdrav divákov. Prestaň! A to je jeho pozdravenie. Plestan. Plestan. Dobre, tak budeš tíško, ne? Lebo ručíš divákov pripraviť. To išlo. Ty choď sa spýtať. Alebo vám napadne, čo mi to robíte. Kto sa pôjde spýtať? Ja už Martin, viem. daj mi tie dva železa. Čo? 2 železa potrebujem.
Ja už idem. Počkaj, ideme na nich spolu. Počkaj, Apple jablko sa nedá. Ale za gold. Aha, aký máme výhrad. To je pecka. Oblasti, Počkaj. bronz. Bloky. Aha, 2 gold, 2 gold. To som ja. A murujeme ešte viacej. Robíte ochranu. Čekám čas. Pred pol hodinou s nami zaučíme. Máme na to... Alebo aj Tak, poď. Ideme na tým. počkaj. Po na zelených oni... Aha, tam sú takí hráči. Ne, V strede býva. to a ja môžem si otvoriť tú truhu? A ja ešte to prosím. Nie, prečo mi to zvylaguje? Hej, kto sa bude spýtať, ja už nemazem, viete prečo? Ja som odhovoril. A chcel by si nás búrať? Hej, ako sa spýtať? Ja to nemazem. Dobre. A to bude za teba hnať. Čo? Tak Ty budem kokos, ďalej, tam bolo budete železo. počúvať a... Aha, viem, odkiaľ získavaš zlato. Vlastne gold. No, to tak, kde... No, musíte ísť zo stredu, ak to chcete počuť, a tam sami od seba padajú a to je. Tak ja tu zbieram za cesty. Kúkneme sa na soka. Text. Ježiš, ty kokos! O bože, čo bolo? Čo? Pomyslel, že frajer pôjdem vonka. Jojo, baga, útok! To útočí. Neviem vôbec. No. Vidno, že to nevie hrať. Potrebuješ železo. Zaraz. Ja znam. Poďme, poďme. Tam sú traja. A medzi sebou bojujú oni. Dvaja zelení sú tam. A traja až. Na nich teraz nemáme. A tam sú tie bloky zlaté a odtiaľ padajú tie zlaté veci. Poďme za auto. A inak dobrá hra nač. Ja nejdem na zelených. Tí, čo sú oslabí a hrajú. Poď stále dopredu. Počkaj. Ja viem, čo idem spraviť. Odputaj im pozornosť. Ne, musím mať ešte taký trúb. Počkaj. Tieto trúby. No. Počkaj. No. Dobre. Teraz si musím dať pozor, aby ma nezabili. Mám 4 zlata. Však mi dáš 2. Daj. No tam v strede to chodí, ako tam. Vyhadzuje. Hej, ale pozor, tam sú aj hráči. Ja som, tam nikto u mňa nebol, tak ja som rýchlo išiel. Súľa, čo tam všetko dáva. Jedný si zoberiem, díky. Gold, čo ty máš? Čo máš za peč? Sorry. A 3 gold. Ostrosť aj odrazenie. Ne! Ne!
Daj mi zlato. Nemám A zlato. dávam si lepšie brnko. A 4 ochrany. Nemám zlato. Nie, ja to zlato nechám. Tam je bronz. Daj mi jedno zlato. A ja to zbieram. Kto ťa zase zabiť? Ja neviem, co daj mi. Mám. Taký mám. Chyba, že je odplavil. Choď rýchlo do stredu. Však som, ale idú páliť. To mňa to neviem. Lukom? Hej. Tak sa kudne, a čo my máme? A Čo teraz naši si postavali? Naši sú úžasní. Ja mám 3 zlata. 4. A ono sa aj po tých bokoch sa vyhodilo. Rýchlo zmizni. Padám. Jo, ja utočil. A všetci si tam. Ja mám 7 zlata. Znič rýchlo posteľ. Kde si? Krumpáč musíš mať. Tu je. Kde je? Ja ich zabijam. Tak. Mám 7 zlata. A 11. Zabijem tohto. A 100 to je môj. No jo, nemáš klomp. Ale od iných môžem tu kupovať veci. Taká zbroj. Mám meč. Kde je tá Riadny. posteľ? Hľadám tu posteľ, ale tu není. Bože, ja kde pozabíjam. Kde máte posteľ? Ale veď oni sú už vyradení. To. Oni. Už len blue versus green. Poď do stredu. Poď zobrať všetko v strede. Všetky zlatá. Oni sú z neho proti. Tam sú zelení. To bude boj. A jeden im už káce veci. A tak ja rýchlo, aha. 17 zlata. Jo, mám 17 zlata, to je to. Ja mám 9. A tento bed je fest dobrý meč. Ja to nemôžeme myslieť tak od sa na to nemôžeme. 14. Viem, títo sú aj silnejší. 30. Zlata mám. Dobrá, najhlavnejšia vec je dobrá, tak Nás zabili. najhlavnejšia vec je taká dobrá, že vieš čo. Lukáš, poď ku mne, ti dám. Ja ti nedám zlata. Však ti zabili. Ale ne, ja som to ani nečakal, že... Rýchlo zdrhni rýchlo. Nemôžem. Veď ale rýchlo zdrhni, ako nie tam, či kde. Rýchlo zdrhni, vieš kde, myslím. Do stredu rýchlo zdrhni a kradni tie zlatá. Hej, presne. Či tak by som... A kopec ich zoberaj pre mňa. Ja viem. Ty kokos. Bacha, sem toho palia. A tam je zelený. Je tam? Nevadí rýchlo. Pále. Zasah. Mám zasah. Hodí to sa. Ubrali vás. Silani, chodte. Nechám vás znať. 4 železa. Ty kokos. Kam ja som si myslím, že... No 9 kilo, kam. Ja neviem. Že podľa mňa ja. A kam ja som všetky to zabil. Sú v strede? Ja som si Vieš, niečo prečo zahrať. išiel zabiť? No tak to zapnú pajku. Sú v Ja strede. nechcem ísť boť. Ani tejto. Tak čo, ja viem, čo chceš. Niečo iné. Ale natáčame, hej. Nechaj tak, malým nikdy nevysvetlíš, keď natáčaš. Nehľadám, pochopia. A nechávam meč.
Nie, počkaj, jeden sa ti dobre. Mám 10 zlata. Ender. OK, ja tiež vypočujem. Veď sme iba traja na dvoch. Poďme na nich, sa neboj, ty kokos. Ty a ja ich porazíme už. Ja mám 12 zlata. Nejdeš ku mne? Ja poďme. Hej, poď po nich. Taký. Pákačky. Chcem sa vypočuli, lebo oni už boli. Keby... Meč. Aký meč si dám? Toto stojí 15 gold. Ja na nich idem. Nevadí, berem si tento meč. Dajem si totok. Ako pán koní. Stal sa snaží takto. Musím dokázať premohli draka. Ak to pochopia. Ak nie sa nem prvý. Onak paráda. Mám kopec goldov. 9. A idem si kúpiť. Luk. Ako ty. Ja už dám aj útočiť. Na sa len tak zbavia na sa. Jeden blbý šip stojí HD koľko. 1 gold. Ja viem. Lebo on je, každý šip je drahý a im to miná aspoň polovicu života. Ja viem. A keď takto pôjdu po cestičke, tak... A veď som tu našiel goldov. Tam. Ja som tu našiel. 10 ďalších 5. Aha, Ja poďme na mám nich. 9 už. Aha, kam už ide na nich, podať. Hneď. Idem. Kámo, no ti ďakujem pekne. Podiel, ty a ja. Ich je iba dvaja. Vidíš, bože, jaj. Toto ja nesnášam, keď mi nezabijú. Ja chodím tak si bojím, že... Odsplet. Oni si čakaj na nás. Ja viem. 11. Koľko železo? Jo, tu je milión asi. O, 9 železo. A to je okolo To sú milión. tam milióny. Martin, tu je okolo... Darkness, tu je okolo To je milión zlata. Hej, a ja? Čo tu mám? To je bohatstvo. Ja tu mám... Veď a ty máš do nekonečna ten šip. No preto potrebuješ aj ľud. Potrebujem pomoc. Do nekonečna. Tak ja idem, že nezbieram tie blbosti. Ho podkopať treba. Ponano! Ja som tu. Ha, a poď! Útok! Poď, útok! Dávaj, útoč. Nemá žiadne veci. To je len tak dobre pre nás. Ne, ja zase nemám luk. No. No nie to lagnie. Zabijaj. Zabijaj. Ja musím... Ty ich zabijaj. Ja kupujem krombač. Ne? Máš jeden gold? Ja si kúpim ten najlepší. Veď a čo robíš?
Kopte! Daj mi krup. A kde to je? Ešte hľadaj, pod. Green už je iba jeden. Budem už to zajúť. Green je preč. Už len stačí zabiť. Ja viem, ale ideme hnať. Ono to asi stačí iba prepadnúť ich. No a zničiť im také asi bloky. Poďme. Kde je? Neviem, on sa teraz chováva. Lebo on vie veľmi dobre. A tak zatiaľ si idem vytvoriť také veci. Viem, že už mám bohatstvo samé. 18. A kde je? Kde my hrajeme. Do hodiny. 15 gold kupujem. 10 gold kupujem. A ochrana 2. Sekerka ďalej. Nie, nekupuj nič. Vieš o to, že on je teraz bez vecí. Takže on je už len niekde schovatý. A tu je. Padol. You win. Nie, on sa podľa mňa respawne. Gratulujem. Restart serveru. Čo sme získali? Čo? That's like bolo odesel z hry. Respawn. Ste vyhrali? Hej, fanko. You win. Takže ďakujeme, že ste si pozerali toto video. Ak sa vám páčilo, like. Ak nie je tam nič, ale každým lajkom sa potešíme. A keď budeme mať aspoň viac... Odpustia mi za tie lagy. Vždy, keď ma to niekde portne. Asi som mala dať čo zapnuté, už neviem čo. No dobre, tak ďakujem, že ste si pozreli video. A zase. A každým lajkom sa potešíme. A ak budeme mať aspoň viacej lajkov. Tak, budeme natáčať takéto videá častejšie. S hocikým. A zajtra chcem znova natočiť. Možno. Tak zatiaľ. Čaute.